One, two, three. Vítam vás pri ďalšej epizóde nášho podcastu. Dnes je tu s nami Katka Brešťanská. Ahoj. Ahoj, ahojte. Katka, prosím ťa, každého hostia sa toto opýtam vlastnými slovami. Keby si mala povedať, kto si a čo robíš, tak čo by si povedala? Som Katka Brešťanská, som mama dvoch synov, jedného už skoro dospelého Jakuba a 11-ročného Alexa. A jednou z mojich hlavných aktivít je prevádzka občianskeho združenia SAM, ktoré sa venuje pomoci deťom so zdravotným znevýhodnením a ich rodinám. Uh-huh. Ako vyzerala tvoja cesta k tomu, kým si sa stala vlastne prevádzkovateľom tohto centra? Tak asi ako väčšina týchto príbehov začína, aj toto bol nejaký môj osobný príbeh. Alex sa narodil pred 11 rokmi predčasne. V 31. týždni v dôsledku, čoho teda bohužiaľ mal zakrvácanie do mozgu a má diagnózu detská mozgová obrna, kvadrupareza, čiže postihnutie všetkých štyroch končatín. Takže u mňa zo začiatku to bola taká tá cesta, tým, že ja som povolaním ekonómka, absolútne som nemala ani páru o tom, že čo to v podstate táto oblasť pre mňa bola úplne jedna veľká neznáma, ale vedela som len jedno, že to, čo mi podsúvali v nemocnici, taký nejaký ortiel, tak som tak nejako vnútorne cítila, že to tak nie je a nechcem, aby to tak bolo. Takže sa so mňa stala internetová mamička, ktorá si vyhľadávala všetky možné spôsoby terapii, liečby a takto nejako same sa to oberalo tým cieľom. Samozrejme, ono to v tom živote človeka sú fázy, ktorými si určite každý musí prejsť, pretože nikto sa nie je pripravený na takéto niečo a tie fázy sa nedajú preskočiť, ale to už asi poznajú všetci rodičia tieto fázy ako nejaká fáza popretia, fáza hnevu, potom fáza nejakej viery v zázrak. No a čas to tak nejako celé ukázal. Som tu a máme krásne a úžasné zariadenie. Ako by si vlastne nazvala teraz seba, že svoje remeslo alebo povolanie, že keby sa ťa niekto spýtal, že jedným slovom alebo dvoma slovami, že si terapeut alebo skôr manažérka? Nie, nie som terapeut, skôr asi manažérka, to by som takto vysoko profesne ako terapeut by som sa nenazvala. Ja som skôr manažujem to občianske združenie a s tým, že tam mám kolegynky. Uh-huh. A spoluzakladateľkou tohto občianskeho združenia je kolegynka Lúbka Horúcková, ktorá je terapeut. Ale uh-huh. Ja to skôr teda manažujem, čo sa týka zapájania do nejakých projektov, nejakej tej prevádzky. Uh-huh. A vy ste teda v Hlohovci? Hej, áno. A ak sa môžem spýtať, možno je to hlúpa otázka, ale že prečo v Hlohovci? Ty si z Hlohovca? Ja som Hlohovčanka, hej. Uh-huh. Aj Lúbka je Hlohovčanka, áno. Čiže to dáva prirodzene. Zmysel. To dáva prirodzene, áno. A chýbalo mi v Hlohovci niečo. Ja som prvé roky Alexovho života cestovala. Obrovské množstvo kilometrov som prešla dvakrát do týždňa do Žiliny, potom do Šamorína, čiže boli sme takí cestovateľi a ja som túžila mať niečo, čo budeme mať doma a nemusíme tráviť čas v aute. Uh-huh. Ešte by som chcel počuť niečo o tom vlastne príbehu, ako to začínalo, to centrum, že teda tebe sa narodilo dieťa zdravotne znevýhodnené a chýbalo ti toto niečo? Áno, chýbalo mi to, ale ja nie som človek, ktorý nejako extra plánuje. Niečo mi chýbalo, ale nebolo to, že tak teraz idem do niečoho a naplánujem si, takéto centrum si spravíme. Uh-huh. Ale túžila som mať niečo takéto. A ono v mojom živote sú tak, nechcem to nazvať zhody okolnosti alebo zhody náhod, lebo neverím na náhody, ale tak sa to tak nejako vždy pritrafí a práve Lúbka v tom čase bola terapeutom môjho Alexa, cvičila s ním a odchádzala zo svojho pôvodného pôsobiska a chcela sa vrátiť na matersku a tak vtedy prišiel asi ten správny čas a som mu oslovila, že poďme do toho spolu. Tuto vznikla taká úžasná symbióza, kedy ona ako odborník a ja ako rodič sme dokázali sklbiť v podstate jeden úžasný projekt, pretože ja som poznala to zo potreby zo strany rodičov
a ona zase vedela ponúknuť tú profesionalitu do strany terapeuta. A boli ste nejako podporení od štátu, alebo to išlo fakt, že od zeme, od koreňu? Išlo to od zeme. Výhoda bola toho, že ja ako zanietený rodič som mala doma milión pomôcok, ktoré sme vedeli vsunúť na začiatok. A ešte sme začínali sme od začiatku. No tam, tak ako asi každá začínajúca organizácia si prechádzala určitými fázami, pričom našim hlavným zdrojom príjmu boli práve 2%. Ale samozrejme tieto terapie sú aj spoplatnené, čiže na tú prevádzky schopnosť, na tie mzdy, na tie priestory si to musí vedieť zarobiť. Ale to vybavenie a to gro už potom toho všetkého vznikalo vlastne cez 2% a zapájaním sa do rôznych projektov. Mali ste od začiatku dostatok záujemcov o terapie, alebo ste museli chvíľať s tým? Vieš čo, ani nie, tým, že teda Lubka je veľmi vysoký a veľmi kvalifikovaný odborník, ona je boba terapeut, čiže ona už to portfólio nejakých ľudí a klientov mala, ale vzhľadom na to, že boba terapeutov je na Slovensku veľmi málo, naozaj ako šafranu, tak nebol problém s klientmi. Skôr aj teraz máme ten problém, že tí ľudia sú skôr na čakáčke. Čiže nebolo to, určite to nebolo hneď od začiatku v takomto meritku, ale zo začiatku sme ani nemali toľko zamestnancov. Hej? Takže dá to. A tým, že mňa to neživí, mňa živí moja práca, takže tam o toto bolo jednoduchšie. Na tú prevádzku sa dalo zarobiť. Jasné. Čo si myslíš, že ťa naučila práca v takomto úplne inom prostredí, ako keď si ty povedala, že si bola vlastne ekonómka? Takže to musel byť akože obrovská zmena prostredia. Vieš čo, je to obrovská? Ono to dokonca, ja ešte doteraz som ekonómka, pretože ja ešte stále sa venujem aj. Nechcela by som to asi takto nazvať, že práca, čo mi dala práca so zdravotne znevýhodnením, pretože u mňa tá práca so zdravotne znevýhodnením už je iba nejaké pokračovanie môjho príbehu s Alexom. Vieš, skôr by som to možno, že čo sa vo mne zmenilo príchodom Alexa. Skôr by som to možno do tohoto dala. Môžeš kľudne na to reagovať. Príchodom Alexa sa u mňa zmenilo veľa. Ako nikdy si nemyslím si, že som bola niekedy povrchný človek, ale samozrejme inak som sa pozerala na svet, inak som si riešila, alebo inak som vnímala svoje problémy. A vlastne až keď sa Alex narodil a vlastne vtedy som sa aj ja narodila druhýkrát, pretože mne zachránili vlastne život, tak som to celé začala nejako inak vnímať. A zároveň som si uvedomila, že mám dve možnosti. Buď budem plakať do vankúša nad svojim osudom a nad podkašľaným životom, alebo sa začnem na to pozerať inak a jednoducho budem sa tešiť z toho, čo mám a žiť v prítomnosti. Takže to sú také dve misky váh, pričom každý máme možnosť rozhodnúť, tak ja som sa rozhodla tak, aby dobre bolo, aby dobrať si z toho života to pekné a pre mňa bola priorita, aby bol Alex šťastný, aby sme sa nepozerali na ten jeho handicap ako na nejaký strašný údel a ten, kto pozná Alexa, mi dá určite za pravdu, že Alex je jedno usmiaté, šťastné dieťa, ktoré sa nepozerá a nevníma svoje postihnutie ako niečo tragické a takisto aj to svoje okolie, on má úžasný fenomén, že dokáže prispôsobiť ľudí okolo seba, že sa inak pozerajú na svet. Zo začiatku, keď má niekto tendenciu ho lutovať, pri ňom zistí, že tam nie je čo lutovať, pretože pre neho je prirodzené toto bytie, tak ako pre nás je prirodzené chodiť, pre neho je prirodzené byť na vozíku. A toto nielen Alex, toto v podstate, keď prídeš k nám do centra, sú tam deti rôznych diagnóz naozaj, ale inak sa už na to pozeráš. Nemôžeš ísť cez ľudosť, pretože by si to nemohol robiť. A zase v tomto je úžasné ale to, že tým, že aj pokračujem v tej svojej práci ekonomky, ja mám účtovnú firmu, tak ja si to tak dokážem tak premosťovať medzi tým, že keď už mám, poviem, plné zuby podnikateľských problémov a daní, tak si tak krásne ulietávam do toho sociálneho, do zariadenia. A zase, keď už
mám pocit, že ma to moc pohľcuje, že som vyčerpaná z tých osudov, lebo nie sú to jednoduché veci, tak si zase tak rada ulietam do tých svetských problémov. Takže ja mám to šťastie, že si dokážem cez toto krásne premosťovať. Uh-huh. Čiže žiješ taký dvojitý profesný život? Áno. Ako áno. Batman? Ako Batman, dokonca trojitý, pretože ešte chodím, som študentkou vysokej školy, takže wow. Ja som tak dosť na veľa storička. To máš teda dosť toho na rukách, no. A aké sú podľa teba problémy rodičov na Slovensku, deti so zdravotným znevýhodnením a to akože s ohľadom na to, že teraz rodič, začínajúci rodič, keď to tak blbo poviem, hej, že narodilo sa nám to dieťa, nečakali sme to, neboli sme na to pripravení, že s čím sa musí takýto rodič potýkať a potom možno aj z pohľadu skúsenejšieho rodiča, ako si ty, že ako vravíš, že tvoj syn už má 11 rokov, že teda máš 11 rokov skúsenosti života v tomto prostredí, že podľa teba, čo sú tie výzvy, hej? Hej, tak zo začiatku, aj keď teda môžem povedať, za tých 11 rokov sme sa Slovensko veľmi, ako Slovensko spoločnosť veľmi posunuli, ale zo začiatku je to naozaj šok pre toho rodiča a častokrát, a bohužiaľ, ťažko sa mi posudzuje, aká je situácia momentálne, ale ešte stále nie sme na tom tak, ako by sme mali byť, že rodič sa v nemocnici povie A, dozvie A, ale nepovedia mu to B. Oni v podstate oznámia strohú diagnózu dieťaťa a mne tam veľmi chýba abstinuje psychológ, ktorý, pretože ono to nie sú jednoduché, ono sú to veľmi ťažké veci, takže taká tá prvotná pomoc pre toho rodiča, že zrazu sa mu zrúti svet a má sa s tým vysporiadať sám. Do tohoto už krásne teda na Slovensku začínajú fungovať centra včasnej intervencie, čo je teda super, akurát tá informovanosť trošičku ešte ťahá za kratší koniec. Čiže tam by som určite dala do kompetencií pediatrom, aby oni boli ten prvý kontakt pre tých rodičov, ktorí im povedia o týchto možnostiach. Jednoducho, že sú tu podporné organizácie, ktoré ich v tom nenechajú samých, že proste existuje ešte niekto, kto ich bude sprevádzať, pretože oni v prvom rade potrebujú naozaj niekoho, kto im podá tú pomocnú ruku a kto im povie, hej, dobre, vaše dieťa možno je tu, má takúto a takúto diagnózu, ale existujú takéto a takéto terapie, pretože nie všetci sme aj v dnešnej dobe tak internetovo zdatný, alebo že si dokážeme potom kvanti informácií prelúskať, prejsť tým. Takže a povedzme si na rovinu, veď dieťaťa to je, čím skôr sa začne s dieťaťom pracovať, tým mladšie. Jednoducho tam ten mozog je veľmi plastický, takže my keď budeme dlhodobo nejako vyčkávať a plakať do toho vankúša, musí si tým každý prejsť samozrejme, ani to sa nedá preskočiť, ale proste, aby nemali takúto opustenosť tí rodičia, že sú zrazu sami na tomto svete s tým dieťaťom. No a čo sa týka už takto možno skúsenejších, u mňa je to taký večný boj s úradmi. Ja sama som sa súdila 2,5 roka o osobnú asistenciu môjho syna. Tento súd som vydala a teda veľmi sa teším, pretože vznikol na Slovensku kvázi taký precedens, kedy dieťa v tomto veku dostalo osobného asistenta. Ale stalo to 2,5 roka, bolo 2,5 roka času, pričom 2,5 roka som zo strany štátu nedostávala ani cent a toho osobného asistenta, tým, že teda ja som chodila do práce, som si musela platiť z vlastných zdrojov. Uh-huh. Čiže možno takéto tie polená pod nohy, ktoré sa hádžu týmto rodičom, pretože oni nemajú energiu, silu na to, aby ovládali zákony, na čo majú právo, na čo nemajú právo. A bohužiaľ, zo strany štátu sú to naozaj, a nechcem to teraz nejako celé hodiť do jedného vreca, ale v druhej väčšine, a to mi všetci dajú za pravdu, je to o tom, že skôr vám nepovedia, na čo máte právo, ako vám povedia. Mm-hmm. S tým súhlasím, aj by som sa k tomu chcel potom vrátiť, ale ak teda si s tým v pohode, že by som sa ťa opýtal, že v čom bol vlastne problém, prečo si sa musela súdiť, lebo mi to príde ako jasná vec, že máš nárok na nejakú asistenciu alebo niečo také. No, na Slovensku to funguje tak, že keď dieťa dosiahne vek 6 rokov, tak zákonný zástupca má právo požiadať buď o opatrovateľský príspevok alebo o osobnú asistenciu.
tým, že ja opatrovateľský príspevok môže poberať iba blízka osoba, čiže buď rodič, starý rodič alebo súrodenec, a s tým, že nemôže chodiť do zamestnania. A tým, že ja som teda samoživiteľka, ale aj keby som nebola samoživiteľka, to je ako druhoradé, ja som do zamestnania nastúpila. A hlavne ja som nechcela, a to milujem svoje dieťa nadovšetko, ale nemyslím si, že je to vhodné ani pre neho, ani pre mňa byť 24 hodín denne pri svojom dieťati. Takže ja som volila osobnú asistenciu, pričom osobný asistent je úplne cudzí človek, ktorý dieťa socializuje, ktorý je jeho rukami, nohami, absolvuje s ním všetko to, čo absolvuje zdravé dieťa, akurát má pri sebe sprievodcu. No a teda bohužiaľ na Slovensku boli asi všetci veľmi prekvapení, že ja si dovolím žiadať pre moje dieťa alebo pre 6-ročné dieťa osobného asistenta. Čiže asi prvé zamietnutie zo strany UPSPARu bolo, že teda nie je kompetentný, aby mal osobného asistenta, že nie je v takom stave, aby si dokázal organizovať svoj vlastný život. No ale teda, čo mňa úplne že odpalilo a možno aj naštartovalo do toho ďalšieho boja, že boli silne porušené jeho základné ľudské práva. Silná diskriminácia tam bola, kde mi jasne napísali, že vzhľadom na jeho mieru postihnutia, ktorá bola stanovená na 90%, má ležať doma. Žiadna socializácia pre neho nie je vhodná a ja sa mám pre neho starať tak, ako sa prinál, ako to tam bolo presne, ako sa prináleží starať o rodičovi, o dieťa s takouto diagnózou. Takže toto bolo pre mňa tým, že mi hovorili, že som moji priatelia pitbull, naozaj nemám rada nespravodlivosť. A či už sa jedná o moje dieťa alebo nie, keď sú tie, toto bola asi taká štartovacia. Že mi bolo jedno, že to bude trvať 2 roky, 5 rokov, že ja dovtedy nebudem dostávať ani cent, ale vedela som, že právo je na našej strane a jednoducho táto diskriminácia bola pre mňa teda takým meritkom. No, takže to bolo zo strany UPSVARu, keď som podala odvolanie, potom z ústredia prišlo dokonca popletené jeho diagnózy, ani sa netrafili do jeho diagnózy. Tak potom som dala podnet na komisárke pani Stavrovskej a tam som upozornila na teda porušenie dohovoru o teda základných ľudských práv a ona mi dala vlastne za pravdu. Ja som to medzičasom dala aj na súd. Trvalo to celé, hovorím, 2,5 roka, ale súd mi dal za pravdu a v podstate Alexovi bolo vybavené a osobnú asistenciu už máme od roku 2018. Ešte 2,5 roka je podľa mňa na Slovensku aj celkom dobrý čas, nie? Že... Ešte áno, áno, ešte to bolo fajn, hej. To je ináč neuveriteľné, že dojde ti takéto vyrozumenie, že sa má jeho život, aj tvoj život vyzerať tak, ako sa patrí, hej, že ako si to oni ľudia bez tej skúsenosti predstavili. Presne. A pritom ja som im tam poslala, lebo Alex naozaj od 3 rokov chodí do bežnej materskej škôlky. On už mal tú osobnú asistentku, akurát som mu dovtedy platila zo svojho. A tam to bolo nádherne vidieť, ako sa dieťa, ktoré sa socializuje do prostredia, ktoré sa naozaj medzi tými zdravými deťmi, čo to s ním urobilo, on má záujmy, koničky, svojich priateľov, svoju skupinu sociálnu. Takže ja som im tam naozaj poslala fotky tohoto dieťaťa, podľa nich 90% postihnutého, ktoré má ležať a asi pozerať do plafónu. Ja som im tam posielala vyjadrenia riaditeľky materskej školy, ale pre nich to bolo absolútne 0 bodov. Proste to, no, ťažko povedať. Hej, rozumiem. Je to hrozné. A k tej informovanosti vlastne som sa chcela ja vrátiť, že síce ja nie som rodič, teda som rodič, ale nie dieťaťa akože s takouto diagnózou, že som relatívne čerstvý rodič, ale tiež sme si vlastne tou informovanosťou čiastočne prešli v tom, že keď sa nám narodilo dieťa, tak v nemocnici sme dostávali fakt, že úplne minimálne, útržkovité informácie, vytrhnuté z kontextu, a to ešte sme rodili asi v najlepšej nemocnici na rodenie v Trenčíne, že ako inak v pohode, ale že my sme ešte aj takí ľudia, ktorí sú ako informačne gramotní s priateľkou, lenže keď ten človek dostane tak málo tých informácií, tak to nemusí človeka ani napadnúť, že má nejaké právo, niečo.
Informácia, ktorú som ja dostala pri inkubátore môjho syna, bolo, že mamička, poviem vám to na rovinu, dajte ho do ústavu, pretože máte pokašľaný život. To bolo všetko. Wow. Postihnuté, nikdy z neho nič nebude. To som stala pri inkubátore krátko po tom, čo som sa dostala z isky, pretože naozaj v ohrození vlastného života. Takže myslím si, že takto krásne mi to nadávkovali, že hrob si s touto informáciou, čo chceš. Takže o tomto je asi na ďalší rozhovor. Hej, to je strašné, jak niektorí ľudia nonšalantne dokážu vypúšťať takéto veci zo seba. No dobre, ale posuňme sa radšej ďalej, lebo nechceme sa tu len deprimovať, ale každopádne som veľmi vďačný za to, že si zazdielala tieto skúsenosti. Určite je to spojené s mnohými neľahkými pocitmi a spomienkami. Ale presuňme sa trošku na to centrum, ktoré vy prevádzkujete. A ja som si zapísal, teraz sa priznám, že som zabudol tú metódu, ale hneď ma akože strašne zaujala. Tomatis metóda. Tomatis. Áno. Čo je to Tomatis metóda? Ja si dovolím povedať, že Tomatis metóda je taká revolučná metóda a je to neurostimulácia mozgu na základe teda. Ja to budem hovoriť ako, dovolím si povedať, ako nie veľký odborník, ale poviem to tak laicky možno z pohľadu rodiča alebo teda z pohľadu prevádzkovateľa, ale nie som Tomatis terapeut, hej, takže to vysvetlím trošku laicky. Čiže je to neurostimulácia mozgu, kedy na základe presne nastaveného programu Tomatis terapeutom cez slúchadlá prechádzajú k dieťaťu stimulácie frekvencie mozgu rôzne podnety, ktoré veľký význam má práve pri deťoch s rôznymi poškodeniami mozgu, či už je to porucha autistického spektra, detská mozgová obrna alebo rôzne genetické syndrómy. Je to neinvazívna terapia, deti väčšinou túto terapiu majú radi, aj keď zo začiatku majú tendenciu si možno dávať slúchadka dole. Je tam Tomatis terapeut, ktorý je tam od toho, aby s nimi sprevádzal tú terapiu. Máme teraz výbornú Montessori terapeutku, ktorá vlastne ich bez Montessori zabáva, alebo respektíve sa im venuje. Tam ide o to, že tie deti počas toho počúvania toho Tomatisu vyvíjajú nejakú aktivitu v tom mozgu, či už je to formou hry, alebo samozrejme je to prispôsobené potrebám dieťaťa. Niektoré deti sa len hojdajú, niektoré sa hrajú, niektoré si len kotúľajú, takže je to veľmi individuálne. Ale naozaj sú tam veľmi veľké úspechy, čo sa týka sústredenia, čo sa týka celkovo tej centrálnej nervovej sústavy. Naozaj myslím si, že o tom svedčí aj to, že tých prichádzajú k nám čím ďalej, tým viacej. Uh-huh. A to sú teda akoby nie, že náhodné zvuky si vravela, že sú to nejaké presne určené frekvencie, ale neviem, asi nemôžem poprosiť o to, aby si nám to napodobňovala zvuky, ale ja by to strašne zaujímalo. Tak si predstav Bacha, Mozarta, gospel, toto všetko počúvaš. Je tam to je normálne, ako keby si počula vážnu hudbu, hej? Mm. Takže akurát tie slúchadlá sú také špeciálne, že túto cez ten mozgov o tú kosa ti opierajú. Mm. Ono to také nebadané frekvencie, v podstate cez takú vibráciu ti to vysiela do mozgu. Takže toto už sú také moc odborné a budem to, keď to teraz počúva Lenka, Tomatis terapeutka, tak sa chytá asi za hlavu, ako to vysvetlujem. Ale predstav si normálne vážnu hudbu, ktorú počúvaš. Uh-huh. A teda tie decká, aj jazz kľudne tam môže byť. Že tie decká sa pri tom môžu akože aj hrať, alebo tak, že majú pri tom slobodu, že počúvajú a môžu ako sa venovať. Je žiaduce, aby sa pri tom hrali, pretože vtedy tá aktivita mozgu prebieha. Uh-huh. Takže to je veľmi dobré, keď sa pri tom hrajú. Lebo čo nemôžu pri tom jesť, piť a určite, čo je zakázané, pozerať iPad alebo teda telefón alebo niečo také. Proste tam ide o to naozaj, aby tá mozgová aktivita prebiehala formou hry nejakej alebo proste niečo, čo to dieťa zaujme. Samozrejme, môže sa stať, že to dieťa aj zaspí, nevadí. Ale teda je veľmi dobré, keď
keď je tam nejaká aktivita. Teda to stále funguje, že stále ho to stimuluje, aj keby zaspalo. Áno, áno. Super. Mne sa to veľmi páči, pretože ja som veľký ako fanúšik zvukov a hudby a tak. A aj nášmu dieťaťu 7-mesačnému púšťam furt nejakú hudbu. A verím, že mu to pomáha. A vieš, čo je super? Že niekedy k nám prídu deti s poruchou autistického spektra a ten prvý deň, dajme tomu, strhávajú tie sluchátka. Hej, nechcú to, pre nich je to niečo, čo ich zväzuje. Druhý deň a na tretí deň prídu a vypýtajú si sluchátko samozrejme. To je fascinujúce pozorovať to, že čo to s tými deťmi robí. A naozaj, ako tam prebiehajú také tie fázy toho procesu celá. Samozrejme, je to individuálne. Na každého má úplne iný, u každého je úplne iný priebeh. Nedá sa to ani nejako paušalizovať. Takže aj to dieťa je každé individuálne. Každé to vníma inak, ale a priori to veľmi dobre znášajú. A na to je tam zase tá terapeutka, aby ich naviedla, hej, aby ich nejako možno odpútala tú pozornosť už len z toho pocitu, že máte slúchadla. Ale principiálne je to veľmi príjemná terapia, pretože vážna hudba, a to vieš sám, že čím menším deťom sa púšťa, tak tým to má... ona aj vážna hudba, klasicky, keď si pustíš, hej, v slúchadkách, nemusíš mať ani špeciálne, tak má niečo do seba a tie frekvencie tam sú. Toto naozaj táto, každá tá terapia je individuálne šitá konkrétnemu dieťaťu. Celému tomu v podstate procesu predchádza to, že to terapeut má konzultáciu s tým rodičom, kde musí ten rodič zodpovedať na konkrétne otázky, priamo sa viažúce k jeho dieťaťu. Takže naozaj je to, nemôže sa tam stáť, že sú dva programy rovnaké. Uh-huh. A čo je to teda Bobat, to už sme spomínali. Bobat koncept je v podstate technika rehabilitačná, je to z fyzioterapia, ale Bobat koncept vychádza s tým, že je to kvázi ako taký prístup k tomu dieťaťu, manipulácia s dieťaťom, nie len cvičenie, že idem odcvičím si hodinu, ale koncept už len to, ako s dieťaťom manipulujem, ako s ním, ako samozrejme aj rodič, ako v podstate, či už je to od toho cvičenia, alebo cez uchopenie, cez jedenie, nácvik jedenia, proste celý komplexný proces manipulácie z toho dieťaťa. A u nás Boba terapeut kvázi cvičí techniky, ináč toto, keď bude Ľubka počúvať, jak ja to túto rozprávam, to asi... Ale ver tomu, že ona bude jediná. My všetci ostatní sme tiež lajci, čiže to v poriadku. Nechcem to, lebo Bobat koncept je naozaj vychádza z toho konceptu celodenného prístupu k tomu dieťaťu. Že od toho, ako ty ho vezmeš z tej postele, ako ho posadíš do stoličky, ako mu dáš jesť, ako s ním nacvičuješ chôdzu, ako ho dáš do vozíka alebo do kočíka. V podstate celé je to Bobat koncept, celá 24-hodinová starostlivosť o to dieťa, ako ty s ním manipuluješ. S tým, že u nás Bobat terapeut vlastne učí tieto techniky rodičov, ale on s ním aj cvičí a ako keby napravuje vzorce, ktoré má dieťa veľakrát, pohybové vzorce, ktoré vplyvom poškodenia mozgu sú veľakrát buď zle dané, alebo nie sú dané vôbec. Takže on ako keby v tom nácvik toho mozgu tým správnym vzorcom to dieťa učí. Hej. Čiže nie je to taká klasický tvrdý viečerný telocvik, kedy sa len niečo naťahuje alebo uvoľňuje. Je to v podstate vytváranie správnych vzorcov pohybových. Jasné, rozumiem. A ešte mám jednu otázku na fototerapiu. Tá ma zaujala tiež. No... tu veľmi málo používame, sa priznám. Je to iba taká nejaká podporná terapia. Je to terapia svetlom a tá je veľmi dobrá a vhodná, hlavne v zimných mesiacoch, kedy máme nedostatok vitamínu D. Takže je to v podstate také zariadenie svetelné, kedy teda prikladá sa to dieťaťu na určité... dieťa sa priloží či už chrbátikom, ale priorita je toho, že tam vytvára sa ten vitamín D. Uh-huh. Keby si mala... sa poďme baviť, prepáč. Uh-huh. Potom o hyperbarickej komore sa môžeš keď tak. Presne na to som sa chcel opýtať, že
keby si mala ty vypichnúť nejakú z vašich terapií, na ktorú si hrdá, alebo čo myslíš, že naozaj, že stojí za spomenutie, tak daj. Tak hrdá som ja na teda najviac u nás je Bogot koncept, Tomatis terapia a teraz novou terapiou je hyperbarická komora, alebo teda hyperbarická oxigenoterapia. Je to v podstate liečba kyslíkom, ale tým, že prichádza tam k natlakovaniu komory na 1,3 ATA. Tým, že sa tá komora natlakuje, prechádza kyslík všetkými pormi toho tela. Čiže nie je to len klasický kyslík, kedy si dáme masku alebo kanilu a vdychujeme ten kyslík. Tým, že sme zatvorení v tej komore, ktorá je natlakovaná, tak ten kyslík prechádza všetkými pormi a regeneruje poškodené bunky. Niekedy sú tie bunky len spiace, nie sú ešte v tom mozgu alebo v tej časti tela tak trvalo poškodené, že sa naozaj stačí veľakrát, aby sa prebudili. Takže je to, samozrejme sú toto všetko podporné terapie. Hej. Priorita vždy bude cvičenie. Tam to je bez debaty. Ten Bobat koncept je asi také gro toho, alebo na tom je postavené naše zariadenie, ale teda táto hyperbarická komora je výborná doplnková terapia. Ten Bobat znie tak, že vlastne, ako znie by to strašne zdravo, že sa... To aj je. Že dávaš pozor na to, ako narábaš s tým dieťaťom a vlastne celý čas to prebieha, aby bol jeho rozvoj čo najlepší. Vlastne lebo z toho môžu benefitovať všetky deti, nie? No určite hej. Akurát všetky deti, akurát zdravé dieťa tie pohybové vzorce majú vytvorené nejako. Pri tom poškodení ty potrebuješ vytvoriť ten zdravý pohybový vzorec, pretože to dieťa ho nemá, alebo ho má patologicky nejaký. Takže a naozaj Bobat koncept je úžasný v tom, že ono to nie je o tom, že prídem a hodinu odcvičím s dieťaťom. Áno, to je super, jasné, je to potrebné, ale to dieťa sa 24 hodín hýbe, alebo niečo sa s ním robí, či už, ako sme sa bavili, že je, odpočíva, leží, sedí, proste, takže tam je veľmi dôležitá to celodenná manipulácia s tým dieťaťom. Nie len práca toho fyzioterapeuta, ktorý s ním hodinu odcvičí, ale aj tak gro tej práce musí urobiť s tým dieťaťom. V tomto musí byť absolútne nenahraditeľná tá pomoc toho špecialistu, pretože ja to vidím na našom dieťati, ona je veľmi pohyblivá a fakt, že si takmer každý deň si vymyslí nejaký nový cvik, ale taký, že to vyzerá ako by fitness tréner jej povedal, že takto máš robiť brúšáky, alebo čo, že naozaj tie... Mňa by to ako prvorodiča ani nenapadlo, že vlastne toto sú veci, ktoré to dieťa ešte nevie a musí sa to naučiť a že tie ako vzorce, ako hovorí, že to musí byť naozaj strašne dôležité. Tak. Na vašej stránke som videl aj citát od Márie Montessori, že pomôž mi, aby som to dokázal ja sám. Ako aplikujete metódu Montessori alebo hrá to nejakú veľkú rolu u vás? No, ja si myslím, že to je meritkom nášho zariadenia. V podstate našim cieľom je pomôcť tým deťom tak, aby jedného dňa dokázali veci robiť same podľa ich možností. Takže to je celá tá myšlienka toho, že dnes ti pomôžem a zajtra to dokážeš sám. Čiže áno, je veľmi dôležitá táto veta. A v podstate sa od toho odvíja aj názov nášho učenia. Uh-huh. Ale ako tie metódy Montessori nejako hrajú veľkú rolu u vás? Alebo... Nie. Metóda Montessori je iba nejakou doplnkovou pri metóde Tomatis, lebo sme našli úžasné dievča, ktoré je Montessori terapeutka a ktorá pre nás teda vykonáva s deťmi Tomatis terapiu, takže ona to takto úžasne sklobí, že tie deti po pripočúvaní Tomatisu teda majú aj Montessori. Spolupracujete aj s inými zariadeniami podobnými ako ste vy, či už doma alebo v zahraničí? Určite áno, je to teda na Slovensku, ale vieš, ono, toto je presne tá oblasť, kedy je veľmi dôležitá spolupráca, pretože každé z týchto zariadení alebo z týchto inštitúcií má nejakú myšlienku a vzniklo pre niečo.
Čiže toto je veľmi dôležité spájanie. Nemá to miesto nejaká konkurencia, kedy si každý ide to svoje, pretože keď chceme dosiahnuť nejakú systémovú zmenu, tak musíme spolupracovať. Takže určite áno. Mám ešte takú všeobecnú otázku a potom už sa blížime do záveru. Čo by si bola rada, keby naša spoločnosť a ľudia, ktorí nežijú, dajme tomu, s dieťaťom so zdravotným znevýhodnením alebo s človekom vo svojom okolí so zdravotne znevýhodneným, že by sme ako my, ako spoločnosť, tak pochopili, že niečo, čo možno tej verejnosti tak nedochádza? No, ja stále tvrdím, že musia sa tu trošku vystriedať generácie, pretože naše generácie boli ešte naučené, že tieto deti nebolo vidieť. Nebolo vidieť týchto ľudí, pretože sa zatvárali do špeciálnych škôl, do bytov, do domov. Proste my sme sa nevedeli ani s takýmito ľuďmi rozprávať. Pre mňa je veľmi dôležité, aby deti boli zaradené do bežných materských škôl, následne do bežných základných škôl. Ja poviem môj sen, ktorý by som chcela, aby sme jedného dňa na Slovensku docielili. A v Taliansku už v roku 1978, alebo nechcem povedať presne ten rok, zrušili špeciálne školy. Pre mňa je špeciálna škola ako nejaké odkladište niekoho, kto nesplňa nejaké normy. Uh-huh. Ja nehovorím, že všetky deti sú zaraditeľné do bežného vzdelávacieho procesu, ale poďme, pre mňa myšlienka toho, že zrušiť špeciálne školy, možno nechať špeciálne triedy, ale v základných školách alebo materských školách, ide o to, aby sa tie deti stretávali medzi sebou, aby proste sme sa naučili rešpektovať rôznorodosť, že každý sme tu iný, jeden nosí okuliare, jeden má ryšavé vlasy, druhý je hnedovlasy, tretí je na vozíku, štvrtý má mentálne postihnutie. Proste sme rôzni a sme tu preto, aby sme sa akceptovali a docielime to len tak, že budeme vychovávať naše deti v tom duchu, že sa budú proste stretávať. Ja to dokážem pri Alexovi, naozaj on je taký, alebo celý ten jeho príbeh je taký učebnicový príklad, kedy keď nastúpil do materskej školy, mal 3 roky. Tí deti sú v tom tak úžasne spontánne, že oni sa opýtali, hej, prečo je na vozíku, alebo prečo nechodí, prečo nerozpráva, im to vysvetlíš raz, ale to neriešia. A ja si dovolím povedať, že za tých 8 rokov, čo už prešlo, on postretáva s deťmi, či už to bolo v materskej škole alebo v základnej škole, niektoré z tých detí sa už nebude nikdy pozastavovať nad tým, že niekto je iný. Pre nich je to prirodzené. Proste je na vozíku, je to, takže toto potrebujeme. My keď chceme naozaj zmeniť myslenie tejto spoločnosti, potrebujeme tie deti dávať, socializovať. Proste sú tu, sú medzi nami a nebudeme si klamať ich čím ďalej viacej. Takže poďme ten svet prijať taký, aký je. Nikto tu z nás nie je viac ani menej, takže rešpektujme sa to navzájom. A jednu vec by som chcela apelovať pre rodičov zdravých detí. Neodkláňajte svoje deti od týchto detí. Keď badáte na ihrisku niekoho, kto je iný, kto možno nie je možno pekný na pohľad, alebo pretože deti s rôznymi diagnózami, bohužiaľ, povedzme si na rovinu, nie sú sexy, ako to nazval jeden novinár, nechajte vaše deti, nech sa opýtajú, prečo je iné to dieťa alebo čo mu je. Neodvracajte ho. Nás to nebolí. Pre nás je to prirodzené. Ďaleko prirodzenejšie, keď sa to dieťa opýta, my môžeme odpovedať, ako keď vy ho budete ťahať od nás preč. Veď celé, rešpektujme sa. Jasné. A vravela si, že ty nerada plánuješ, ale prečo sa ťa opýtam, pýtam sa to každého, že či máš nejaké plány a ambície do budúcnosti, či už osobné alebo s centrom. Ja ani nie, že nerada plánujem. Ja si tak nechaj skrstne myšlienka, akurát, že netlačím na pilu. Neriešim to nejako, že tak teraz idem. Ja ju tak nejako vypustím do vesmíru a ona si tak potom, keď má prísť, tak príde. Samozrejme, že mám plány. Ja teda ešte okrem tohoto, čo som ti spomínala, čo robím, som aj trenérkou špeciálnych olympiád. My máme taký úžasný program MATP, ktorý je pre športovcov s viacnásobným postihnutím.
Momentálne trénujeme Volovci za športový klub ja sám a môjim takým snom je nájsť trénerov, ktorí nebudú rodičia. Budú to takí klasickí tréneri, ako keď dáš dieťa na futbal alebo dáš na karate, proste, že tam bude niekto. Bude to plnohodnotný tréning s tým, že to dieťa proste má krúžok, klasický krúžok. Takže to je jedna moja taká ambícia nájsť dobrovoľníkov, alebo zo začiatku dobrovoľníkov, potom už profesionálnych trénerov na tento šport. A teda, čo mám teraz momentálne tak v hlave a idem to riešiť, je denný stacionár v Lohovci, pretože veľmi túžim potom, aby rodičia týchto detí sa mohli zaradiť do bežného života, pretože, ako som už spomínala, môžeš akokoľvek milovať svoje dieťa, nemôžeš s ním byť 24 hodín. Takže aj títo rodičia majú právo na to, aby mohli chodiť do práce, mať svoj kvázi vlastný život, pričom sa nechcú vzdať svojho dieťaťa. A takže denný stacionár v tom charaktere, že ráno o 8 zanesiem svoje dieťa do denného stacionára a o 4 si pre neho prídem. A v tom čase bude s ním odcvičené, odučené, proste budem mať všetky terapie a ja, keď sa vrátim o 4 domov pre svoje dieťa, môžem byť rodičom. Nemusím nahrádzať logopéda, terapeuta, behať po rehabilitáciách. Popri tom môžem byť, si naplňať celé, lebo väčšinou sú to ľudia v produktívnom veku, hej, takže by, je to, toto, čo ja rozprávam o tom dennom stacionáre, by mala byť úloha štátu. Bohužiaľ, nie je to tak, nehovorím, že nikde, ale teda, bo týchto denných stacionárov je veľmi málo, ale teda určite plánujem osloviť aj mesto do spolupráce. Takže dúfam, že sa mi to podarí tento rok, len toho času je tak strašne málo, že to tak nejako nestíham všetko, tak, ale chcela by som, ten denný stacionár je teraz momentálne taká moja meta, najbližšie by som povedala. No a samozrejme, ešte by som rada spomenula, my organizujeme aj letné tábory pre deti so zdravotným znevýhodnením, ktoré sú asi jediné svojho druhu na Slovensku, pretože sú pobytové, čiže také klasické aj prespávačky. Kedy ma veľmi teší, že tie deti dokážu zážiť tábor naozaj so všetkým, čo tomu patrí, či to je diskotéka, či to je opekačka. Takže teraz robíme druhý ročník v lete a tam to je tiež pre mňa taká výzva, lebo potrebujem veľa, veľa dobrovoľníkov, takže keď niekoho máš, tak sem s ním. Dúfam, že tento podcast sa dostane aj takým ľuďom, ktorí budú mať záujem a že to k niečomu. Takže plány sú, len hovorím, nerada tlačím na pilu, nemusia veci robiť radosť. Ako náhle cítim, že som nejak do niečoho tlačená, tak u mňa to stráca potom takú tú ľahkosť. Takže je to, hovorím, vyšlám to a keď to má prísť, tak ono sa to tak nejako vždy upracuje a zrazu to je pri mňa, tak ma to navedie čo ďalej. Jasné. Super. Toto bola za mňa posledná otázka. Ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoj čas. Ak by si náhodou ešte chcela možno nejakú poslednú vetu alebo epilóg tomuto podcastu, tak kľudne môžeš. Ja veľmi pekne ďakujem za túto možnosť byť tu s vami niečo možno povedať a ďakujem za všetkých ľudí, ktorí sa neboja čeliť výzvam a ktorí rešpektujú rôznorodosť. Asi všetko z mojej strany. Ďakujem pekne. Ďakujem a teda pozdravujem aj všetkých poslucháčov. Ahojte.